Zo Singuláru. Čo s tými peniazmi robí? Dobre, to som takisto. Vodička bola výborná, všetko bolo dobre, takže môžeme teraz ešte popracovať, lebo sme to slúbili. Nie Glenn Oliverovi, ale sami sebe. Ja sa strašne rád smejem a ako som sa včera priznal, dosť uchecaný, ale sú chvíle, keď aj mňa ten smiech prejde. Obezita. No a čo? Boli časy, keď som aj ja, aká obezita, aká nadváha. Pokiaľ ma to osobne nepostihlo, tak som si neuvedomoval tie rizika, ktoré to prináša. Nechcem tu pánu doktorovi Petrovi fušovať do remesla, aby som sa nejak hlboko vnoril do problematiky obezity. Skôr sa na to pozrieť z mojej osobnej skúsenosti, ako som vám včera vravel. Boli časy, keď som mal 60 kg a boli časy, keď som mal 130 so všetkým, čo tomu patrí. Poprosím ťažko, poďme ďalej. Obezita, odborníci, nie ja, odborníci, lekári, výskumníci, Svetová zdravotnícka organizácia hovorí o epidémii, moderná epidémia 21. storočia. Čo to je vlastne obezita? Jednoducho povedané, nadmerné ukladanie energetických zásob v podobe tuku, kde známe myšelinky, pneumatiky a potom sa to už ukladá všade, kde sa dá. Poďme ďalej. Okrem tej estetickej stránky, že nie sme až takí pekní, tak má to ďalšie chyby a síce spôsobuje to ochorenie srdca, diabetes, určité druhy rakoviny a problémy s pohybovým aparátom. Celosvetovo obezita je na prvom mieste medzi príčinami smrti a ďaleko prevyšujú náklady na riešenie dôsledkov obezity, ďaleko prevyšujú náklady na riešenie následkov fajčenia. Nie, že by som chcel fajčiarom nejako nadržať, ale tak dramaticky sa situácia zmenila. 1,6 miliardy ľudí. Zajímavá skupina. Celkom veľký trh. OK. Vidíme to ešte raz. Toto obrovské, ten veľký kus koláča, 56% vlastne sú tie problémy obehového srdcovo-cievneho systému a súvisí to s tou našou známou obezitkou. Prečo to dospelo až tam? Toto som sa naučil od Jima Harrisa, s jeho zvolením som mu to tak troška si od toho od neho požičal. Dôvod je jednoduchý. Príjem, výdaj. Tá rovnováha, keď funguje, tak je to úplne OK. Nehovoríme o klinických nejakých problémoch, ktoré sú spôsobené zdravotnými nejakými diagnózami. Ale štandardne človek zdravý ako ja, mladý, pekný a zrazu bol 130 kg. Čiže tam dojde k tomu narušeniu tej rovnováhy medzi príjmom a výdajom. A prečo sa vlastne narušila tá rovnováha? Pretože milujeme halušky, klobasová pizza, Coca-Cola, burger a tak ďalej. Všetko toto. Všetko to milujeme. Je tu taký, kto to nenávidí? A nie. Keď sa toho prejem. Everybody. OK. Na druhej strane, niekedy sme chodili pešo, na koňoch a tak ďalej, na bicykloch. Toto všetko sme vymenili za verejnú dopravu, osobné automobily a neustále sa niekam náhlime. Samozrejme, rýchly životný štýl. Vidíte, mamička, čo musí všetko stíhať, ešte aj manažuje biznis popri tom. A potom tam vidíme krásny americký vymysel drive-in. Kalórie, výdaj 0. Takto som povedal, hej, 0, výdaj absolútne 0, ale príjem dobrý. No, ak za deň zjete, sú to priemerné údaje, samozrejme, závisí na pohlaví, závisí na telesnej schránke. Ak zjete 3000 kilokalórií, 2000 sa uloží. A v čom sa uloží? No, ak využijete za deň 1000, takéto polohe, ako ten zemiačik, to je tzv. Gaučová kultúra, tak výsledok potom je taká veľmi lákavá žltá hmota. To je to, čo sa ukladá. Poďme ďalej. Pravím, nejdem nejaké medicínske problémy to rozoberať. To je taký pohľad veľmi všeobecný a veľa ľudí rieši, čo s tým. Prvé, čo ľudí napadne,
diety. Mrkvová, tukožravá, delená, 90-dňová, americká, vajcová, syrová, salamovo-šunková. 10 000 diet. Druhá vec. Idem cvičiť. Osobne som mal fitness centrum 5 rokov. Po Vianociach všetci chceli schudnúť. 31. januára tam bola 1/3 ľudí. Ľudia to nevydržia. Ľudia neradi makajú, bohužiaľ je to tak. A ďalšia možnosť, budem jesť menej, no to je skôr zábava ako pravda, pretože koľko je to menej. Ja som sa dnes poriadne najedol. Čiže diety nefungujú a ľudia, čo robia, hľadajú riešenia. Tak to je to sklamanie z tých diet. Proste vždy po tej diete príde ten známy kamarát Jojo, hore, dole a zrazu, 5 hore, 6. Teda 5 dole, 6 hore a proste potom sa dívame, smutný, čo sa deje. Existuje nejaké riešenie? Ako samozrejme. Nechcem tu hovoriť, že jediné riešenie na svete je Singular, aj keď to by bola super správa. To by som sa tešil ešte viac, ako sa teším. Ale ten Singular riešenie má. Come back. Vráťme to naspäť. Čiže, a o tom riešení by som poprosil, keby nám porozprával Glenn Oliver.